Pretréningové jedlo sa tiež moc nelíši, takmer celý rok je rovnaké, v sacharidových vlnách možno len dávka srvatkového proteínu, kedy telo hľaduje a najradšej by sme si dali teda pred tréningom poriadnu dávku sacharidov, vločiek a ovocia. Ja používam teda aj v sacharidových vlnách aspoň minimálne polku jablka. V tých vysokosacharidových dňoch je to nízkotučný jogurt Linesa s kombináciou s vločkami, so srvatkovým proteínom a s ovocím. Najlepšie využite pred tréningom jablko alebo pomaranč. Banán z pravidla nepoužívame, ten je vysokokalorický a obsahuje veľa cukrov, takže ten sa skôr hodí po tréningu. A jablko má takisto lepšiu stráviteľnosť pred tréningom, takže je lepšie zvoliť. Môj názor je taký, že radšej jablko alebo pomaranč. Odstup od tréningu, veľmi dôležité, čo si treba uvedomiť. Pretréningové jedlo treba konzumovať minimálne hodinu pred tréningom. Nie je dobré sa najesť a ísť hneď cvičiť, pretože v prvom rade vám to zaťaží tráviaci trakt a telo potrebuje byť v určitej pohode a nie tráviť na tréningu to, čo ste zjedli. Takže minimálny odstup hodinu. A ešte je dôležitý aspekt, keď príjmate NO doplnky na produkciu oxidu dusného, tak to už je možno každému známe, že tieto doplnky majú lepšiu využiteľnosť. Ja z osobných skúseností preto jedávam hodinu a pol až hodinu pred tréningom, aby som teda zabezpečil lepšie využitie NO prípravkov. To je asi tak, čo sa týka pretréningového jedla všetko. Kombinácia komplexných sacharidov, fruktózy, ktorá vás naštartuje, srvatkového proteínu. Treba doplniť pred tréningom do tela aminokyseliny. V diete používame BCA aminokyseliny, ale tomu sa už budeme venovať pri suplementoch. Potréningové jedlo pozostáva predovšetkým zase zo sacharidov, predovšetkým z tých rýchlych. Môžeme ich prijať teda buď z ovocia, najlepšie tu navolím banán, alebo detskú výživu, klasickú. Jedno balenie je okolo 190 gramov, čiže v tejto dávke zabezpečím pre telo dostatočný príjem sacharidov rýchlych, čo mi napomáha k obnove svalového glykogénu. Takisto by sme nemali teda zabúdať na obnovu svalových bielkovín a doplniť do tela kvalitné aminokyseliny s vysokopercentným srvatkovým proteínom. Zase sa to tu u mňa odlišuje, v nízkosacharidových dňoch nevolím sacharidy po tréningu, kedy som do nejakej 100 gramovej hodnoty sacharidov za deň, vtedy použijem len srvatkový proteín, ale zase naopak vo vysokosacharidových dňoch, kde sa tento objem sacharidov vyšplhá až na 300 gramov za deň, vtedy môžem teda zvoliť aj tú detskú výživu alebo ten banán. Dokonca dosť dobrý na obnovu svalového glykogénu je aj med alebo džem, klasický domáci džem s kúskou krajca bieleho chleba obyčajného. To vám takisto dokáže zdvihnúť hladinu inzulínu a to ale skôr používam teda v objemovej príprave, kedy si doprajem teda viac sacharidov po tréningu. Pravidla teda v tej diete, nejaké to ovoce, kúsok banána, detská výživa, proteín. To by bolo všetko. Takže v predchádzajúcej kapitole sme vraveli o potréningovom jedle a nebolo to hlavné potréningové jedlo, bolo to len vlastne to, čo príjmete do 30 minút po ukončení svojej tréningovej jednotky, čo je veľmi dôležité. Takým tým potréningovým jedlom hlavným môžeme nazvať to, čo konzumujem ja až za hodinu, potom ako príjmem sacharidy z ovocia a bielkoviny z vysokopercentného srvatkového proteínu. Tu sa budem opakovať, večera väčšinou pozostáva z rovnakého obsahu ako bol obed, čiže zase mäso, kuracie alebo hovädzie, väčšinou teda sviečková, steak. Tu je čas aj na zemiaky, väčšinou na amerických fórach nájdete aj, že sú dobré sladké zemiaky. U nás sú dosť drahé, tu netreba robiť rozdiely, neuškodí vám, keď si po tréningovom jedle do hodiny po tréningu dáte aj obyčajné zemiaky. Samozrejme lepšie sú voľné, tie nové, ktoré teda dostanete už teraz kúpiť na jar. Zase je to o mäse. V sacharidových dňoch vylučujeme sacharidy, čiže aj rýžu z večere, aj zemiaky, volíme len mäso a ja osobne teda volím väčšiu porciu zeleniny, ako bola v obedu. Čiže 350 gramové balenie mrazenej zeleniny alebo udusená mrkva, hrášok a podobne. Môžete použiť aj plechovkovú zeleninu, nejakú kukuričku alebo niečo podobné, čo vám chutí. Používam aj tie kličky
také fazulové kličky. Takže moja večera pozostáva najmä teda z pomaly stráviacich sa bielkovín, čo všetci už určite viete, sledujete problematiku stravy. Je to tvaroh, používam konkrétne tento odtučnený z Lidlu, teda z Kauflandu, alebo teda Pilos z Lidlu. Sú to tvarohy, ktoré majú do 1% tuku, takže sú odtučnené, veľmi dobre na noc. Majú okolo 12 g bielkovín na 100 g, veľmi dobrý zdroj pomaly tráviacich sa bielkovín na noc. Niekedy použijem aj cottage cheese, ktorý si dám ešte s malou porciou zeleniny, buď teda s rajčinami alebo samotný. K tvarohu ešte používam aj srvátkový proteín, ktorý na spomalenie trávenia si zamiešam s acidofilným mliekom. Tu nám však musíte dať pozor a ja osobne čítam etikety a vyberám si acidofilné mlieko s menším obsahom laktózy, s vyšším obsahom bielkovín. Čiže na trhu máte rôzne druhy, treba si vedieť správne čítať etiketu. V nízkosacharidových dnoch nepoužívam už toto mlieko, aby som teda laktózu vylúčil. V nízkosacharidových dňoch použijem len tvaroh, srvátkový proteín zapijem vodou a ešte si dám niekedy pred spaním aj BCA a aminokyseliny. Tomu sa však budeme venovať už na budúce. Môj tip na nočné spomalenie bielkovín v organizme je, aby ste ich prijali, teda ja osobne ich prijímam so zdravými tukmi, s arašidovým maslom. Toto je konkrétne bez obsahu cukru. Treba si zase dávať pozor na etikety, ktoré arašidové maslo si vybráte. Nie všetky sú bez prídavku cukru, veľa z nich je s pridaným cukrom, čo však nie je žiaduce na noc. Tou racionálnejšou formou je teda príjem orechov pred spaním, nejakých 10 až 20 gramov, ako zdravých tukov, ktoré vám teda zaistia pomalé trávenie bielkovín na noc, kedy telo odpočíva a postupné uvoľňovanie aminokyselín prebieha počas vášho spánku. Vtedy by som teda volil buď arašidové maslo alebo orechy, už rôzne, to aké má rád, buď leskovce, vlašské orechy, alebo teda kešu, mandle, v Amerike väčšinou preferujú mandle. Všetko sú to zdravé tuky, ktoré teda dostanete do organizmu. Netreba to s nimi preháňať, niekto zje 100 g orieškov a nestihne sa ani pozrieť, že už to má za sebou, takže na toto si treba dávať pozor. Je to fakt potom veľká dávka energie pre organizmus a následne sa vám táto nahromadená energie teda môže uložiť v tukových zásobách.